Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Drzosť na druhu. Si dostatočne lstivý, aby si pozdielal mince pod nosom ogrov? My blade is yours. Ciele? Zabij aspoň 6 ogrov. Vyzbieraj mince v hodnote aspoň 30 zlatých. Ujdi. Najskôr máme zabiť 6 ogrov v opustenej dedine, potom vyzbierať roztrúsené mince v oáze v hodnote aspoň 30 zlatých. A použijeme cyklus val, ale teraz nie cyklus val true, ktorý sa opakuje do nekonečna, ale cyklus nejakou podmienkou. Takže pokiaľ hodnota nazbieraných minci je menšia ako 30, budeme hľadať najbližší predmet. Ak ho nájdeme, tak sa presunieme na jeho pozíciu. Takže na riadku 5 si vytvoríme premennú porazený ogrovia, do ktorej uložíme počet zabitých ogrov. Máme tu cyklus, ktorý sa bude vykonávať dovtedy, pokiaľ počet porazených ogrov bude menší ako 6. V tom cykle si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Ak ten nepriateľ bude existovať, tak na neho zaútočíme. A zvýšime hodnotu tých porazených alebo zabitých ogrov o 1. Takže to vyzerá, že by to mali byť slabí ogrovia, keďže predpokladáme, že po jednom útoku už budú mŕtvi. Inak máme povedať ogrovia. Takže keď počet ogrov dosiahne číslo 6, počet zabitých ogrov už nebude menší ako 6, tak pôjdeme na pravú stranu mapy, na súradnice 49-36 a budeme vykonávať ďalší cyklus. Tento raz, pokiaľ hodnota nazbieraných mincí hrdinu bude menšia ako 30. Tak pokiaľ to bude platiť, tak budeme hľadať mince. Nájdeme si najbližší predmet. A ak ho nájdeme, tak sa presunieme na pozíciu toho predmetu. item.pos.x item.pos.y odstráň save. Odstránime aj ten komentár. Tie chyby musím poopravovať. Už som videl minimálne 3. No a nakoniec, keď hodnota vyzbieraných mincí presiahne 30 alebo bude rovná 30, tak pôjdeme ku východu. Sem. Odoslať. Takže najskôr budeme zabíjať ogrov prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý a ideme preč. Hodnotu minci vidíme tu. Tá hodnota tých minci musí dosiahnuť 30. Išlo to presne 30. Končím túto lekciu, kde sme pracovali s cyklom while, ale tento raz však nie s cyklom while true, ale s cyklom, kde bola nejaká podmienka. Prvá podmienka bola počet zabitých ogrov, ten musel byť menší ako 6, dovtedy sa ten cyklus vykonával, a druhá podmienka bola hodnota nazbieraných mincí, ktorá musela byť menšia ako 30, dovtedy sa vykonával ten druhý cyklus.